Vedeli ste, že v ponuke z našich prírodných šampónov máme mnoho druhov pre každý typ vlasov? Konzistencia šampónov a ich penivosť sa veľmi nelíšia od šampónov bežne predávaných v drogériách, no ich zloženie je podstatne iné. Šampóny vznikli namiešaním vody, rastlinných olejov, bylinných extraktov a mydlice lekárskej. Šampón proti lupinám zmierňuje podráždenie a viditeľné známky lupín. Pomáha predchádzať opakovanému svrbeniu, podráždeniu, začervenaniu a odlupovaniu pokožky hlavy. Šampón špeciálne pre farbené vlasy osvieži farbu vlasov a udrží vlasy dlhšie lesklé. Šampón špeciálne vyvinutý pre reguláciu kožného mazu čistí a tónuje pokožku hlavy a nechá ju znovu dýchať. Prírodný šampón s horčíkom a pšeničným proteínom pre mužov posilňuje vlasy od korienkov až ku končekom a chráni ich pred lámaním. Receptúra, ktorá obmedzuje padanie vlasov a poskytuje výživu vlasovým korienkom. Hodí sa pre všetky typy vlasov. Z našej ponuky šampónov si zaručene vyberie celá rodina.